Čaute, srdečne vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame pri Bratislave s malými aj veľkými deťami. A sme tu v zostave s Albinom. Sme tu v zostave okna Starky s našou kamarátkou a ideme pozrieť Pajštún a aj dračí hradok, ten asi v ďalšom videu. Takže poďte sa s nami pozrieť na ďalší úlovok z tohto kraja, kde moc teda nechodíme. Tak kamoši, po krátkom stúpaní, možno 15-20 minút, už sme finálne pod hradom. Obrovský tu fúka, takže využívam možnosť, že nefúka. Samozrejme vám ukážem čo najviac hradu. My si dáme obedík s partičkou a potom asi toto video ukončím. A môžete si pozrieť ďalšie video, kde sa vydáme na dračí hradok. Takže toľko z dnešného plánu. A ako som hovoril, už sme finálne pod hradom. Takýto krásny chodník, najskôr po takej kotline. Potom pomedzi buky. Dnes teda extrémne fučí, takže má to takú zvláštnu atmosféru, ale je to naozaj nádherne a výstup na Pajštún rád doporučujem.